Ahojte ľudia. Viem, sľubovala som, že prestanem natáčať, ale už sa to i blíži. Nejdem natáčať 3 alebo 4 mesiace. Nechávam si pauzičku lebo sa to veľkýma nechtami by sa to reálne nedalo. Horko ťažko ešte šťukám, keď hrám niečo na tom telefóne. Proste to je ohromné. Lebo človek je zvyknutý, že proste vy to iba takto chytíte. Ale nie, vám to nepôjde, máte špiť. Takže želám krásne, šťastné a veselé. Nech sa darí vám a nech máte pod stromčekom všetko, čo chcete. Zajtra sú Vianoce, teším sa aj ja a určite sa aj vy tešíte. Prajem všetkým šťastné a veselé, nech máte všetci pod stromčekom to, čo ste chceli. A i s tým zlým všetko prajem dobré do nového roku a šťastný nový rok, lebo ja na šťastný nový rok iba jedno video natočím.